Takže prvým prednášajúcim na akcii Gastronomie Slovakia bol kto iný ako náš najlepší šéfkuchár Miško Konrád. Dobrý deň. Dobrý deň prajem. Opýtam sa, prezrate našim čitateľom, alebo teda divákom, čo ste tu pripravovali, čo si mohli návštevníci tohto podujatia pozrieť z vašej kuchyne? Tak došli sme ukázať troška z toho, čo v poslednej dobe robíme, a pripravovali sme jeden dezert. Tomáš sushi majster, Tomáš Lisi pripravoval špeciálne moderné sushi, a náš somelier Tomáš Šajgal pripravoval jeho najnovší drink. Že ako keby tým sme chceli aj ukázať nejakú techniku, ktorú používame popri tej príprave, aby to bolo nejakým spôsobom pre tých kuchárov aj obohacujúce, a teda ukázať im, že čo ako keby sa u nás deje v poslednej dobe vo Fuzo. Mňa fascinujú tie detaily, s ktorými sa vy tam hráte, fakt minimalizmus s pinzetkami, a neviem, čo to je novinka, tekutý dusík. Je to už také bežné v reštauráciách, alebo je to novinka? Ako je to u vás? Už to máte dlho? Tak v rámci tých detailov, ja si myslím, že tá kuchyňa je naozaj o tých detailoch, v rámci toho fine diningu, keď to tak môžeme nazvať, ale takisto aj v normálnej kuchyni, ja si myslím, že je to o tých detailoch, pretože tie oči jedia ako prvé a až potom vlastne cítime tú chuť v ústach. A v rámci tekutého dusíka, tak na Slovensku, pravdu povediac, neviem, že či to používa veľa reštaurácií, my to používame, ale vo svete je to bežné. A kde sa to vzalo? Odkiaľ ste sa inšpirovali? Alebo všeobecne, kde sa vy inšpirujete? Alebo naposledy, viem, že chodíte kade-tade, hlavne asi do Ázie. Aj teraz, pár mesiacov dozadu som bol v Tajsku, takže ako keby veľa cestujeme, všade možne rôzne chodíme do rôznych reštaurácií, kde jeme, kde sa takisto nehávame inšpirovať, ako napríklad naposledy sme boli vo Švédsku, v Štokholme, vo Francene, oni tiež robia kvázi takú ázijskú kuchyňu. Takže je to hlavne o tom cestovaní a o tom, že tým, že sme tak dlho otvorení a že stále sa snažíme prinášať nejaký vietor do tej slovenskej gastronomie, tak keby u nás panuje taký neustály tvorivý duch, takže stále sa niečo deje. Máme, že ste vyhrali aj teraz získali ste nejaké zahraničné ocenenie v Bedekry? Áno, to bolo také ako veľmi príjemné pohľadenie, lebo je to predsa len medzinárodný rebríček oceňovaný hneď popri tom Michelinie. Ale čo potom bola škoda, bola tá, že vlastne na druhý rok už nedošli. Tým, že akože ten Bedeker už nezahrnul ten následujúci rok Slovensko, tak to bolo pre nás také troška smutné. No. A čo Michelin? To tiež asi súvisí s tým, že či vlastne prídu alebo neprídu. Viete čo, ako v poslednej dobe sa to dosť veľa omiela, a ja vám poviem pravdu, že ono určite je pekné, aby mala reštaurácia alebo šéfkuchár tú hviezdu, ale není to čo nás v konečnom, alebo respektíve na konci dňa robí šťastnými. A ja si myslím, že pre Fuzo ako asijskú reštauráciu v Bratislave by aj tak bolo veľmi náročné získať nejakú hviezdu alebo nejaké takéto ocenenie do budúcna. Takže viete prečo? No, ja si to spájam s tým, že neviem presne, jak majú tie hodnotenia alebo tie kritéria nastavené, ale keď sa tak nad tým zamyslíte, tak ázijská reštaurácia v strede Európy, ktorá nemá vlastne more, nemá čerstvý produkt z mora a všetky tie ázijské suroviny, ktoré vlastne pochádzajú z tej Ázie, tak o to náročnejšie to ako keby je. A kebyže si mám predstaviť, že ja som hodnotiteľ a dojdem akože do Fuzo, a začnem to hodnotiť, tak tiež ako keby by mi tam troška škrípalo to, že okej, že sú dobrí, robia dobré jedla, dobre to chutí, pekne to vyzerá, je príjemný servis a cítim sa tu fajn, ale keby som im mal dať hviezdu, tak asi by mi vadilo to, že teda je to ázijská reštaurácia v Bratislave, hej? Takže v tomto si akože hovorím, že moc to tam ako keby nezapadá do seba, hej? Takže slovenská reštaurácia by mala získať Michelina, brinzové halušky a tak. Aspoň z toho, jak vnímam tých hodnotiteľov a tie hodnotenia, tak myslím si, že skôr má predpoklad získať nejaká reštaurácia na Slovensku hviezdu, ktorá ako keby ponúka to,
v čom to Slovensko je, alebo prečo je to charakteristické, to Slovensko. Presne tak, hej, takže určite tam ako keby musí byť tá myšlienka troška taká hĺbšia a hodnotejšia pre toho hodnotiteľa, aby si povedal, že OK, že toto je reštaurácia, ktorá si zaslúži hviezdu, lebo podľa mňa aspoň tak vidíte, sme otvorení 7 rokov a tá hviezda zatiaľ nedošla. Postupne tým, že veľa ľudí to ako keby sa na to pýta, tak aj my sa nad tým zamýšľame a postupne som ako keby dospel, alebo sme dospeli k takémuto záveru, že asi predsa len to bude v tom, že naozaj na to, aby mala hviezdu reštika, nemôže mať len super jedlo, krásny interiér a dobrú obsluhu. Proste musí tam byť ešte niečo viac. A to neviem, že či Fuzo dokáže ponúknuť v rámci akože ázijskej reštaurácii Slovensku. Hej. Asi skôr nie, jak áno. Takže tak. Nejaký bufet môže získať? Teraz nie, to bola taká novinka. Ale je to autentický zrejme. Tam v Thajsku tuším to bolo? V Singapúre tuším, že alebo v Číne dokonca, v Hongkongu, hej, som si istý. Ale je to individuálne, fakt. Ako človek nevidí do tej politiky tých hodnotiteľov a tých kritérií, takže ostáva to otázne pre nás všetkých a uvidíme možno jedného dňa s nejakým bufetom. Každopádne na Slovensku ste top. V rámci gurmánu aj iných rebríčkov, ktoré existujú. Takže gratulujeme k týmto umiestneniam. A ešte by som sa vás opýtala v rámci reštaurácie Fuzo, čo chystáte teraz nové, či tam vlastne návštevníci nájdu tieto novinky, čo ste tu prezentovali. Tak ďakujeme pekne za gratuláciu a ja by som rád podotkol, že teda aj keď teda v rámci tých rebríčkov, už sme sa vzdialili, v rámci tých rebríčkov akože sme boli ohodnotení akože na vrchole, ale ja si myslím, že je veľa iných reštaurácií, ktoré sa takisto snažia robiť dobrú gastronómiu a je to super, pretože to nás všetkých spája. V rámci Fuzu máme teraz nové menu, s ktorým ideme von začiatkom novembra a ja môžem s potešením oznámiť, že naozaj sa je na čo tešiť, pretože sme dali dokopy zhruba nejakých 60% lístka od polievok až po hlavné jedlá a dezerty a všetko to bude mať kvázi taký jesenný až zimný nádych v rámci chutí a v rámci toho zostavenia tých jedál, takže je sa naozaj na čo tešiť. Ako dlho pripravujete také menu a ako často to obmieniate? Sme tak zhruba dvakrát do roka, s tým, že popri vlastne týchto, popri tvorbe týchto jedál ešte tvoríme také, že niekoľkokrát do roka robíme nejaký event na báze buď nejakého ázijského sviatku alebo nejakej inšpiratívnej cesty, kde sme boli. Takže tam sa mi ako keby aj spája ten neustály kreatívny duch a dĺžka toho menu, ono je to individuálne, ale je to tak niekoľko mesiacov, zhruba také 3-4 mesiace. Viete, je to o tom, že keď tvoríme tie jedlá, tak niekedy sa nám jedno jedlo podarí vytvoriť za 2 dní a niekedy to trvá 2 týždne a po tých 2 týždňoch si povieme, že toto není ono a ideme ďalej. Takže asi tak nejak. Ono je to ovplyvnené aj tým, že jak sa človek cíti a tak, no. Ešte mi povedzte niečo, čo si myslíte o takýchto podujatiach, ako je napríklad Gastronomy Slovakia a podobné, čo pán Náckin organizuje. Ja si myslím, že alebo som toho názoru, že je to super, pretože to ako keby dáva taký impuls tomu gastrosvetu a gastrosvetu akože na Slovensku na to, aby sa mohli troška vzdelávať, posunúť ďalej, vidieť niečo nové, inšpirovať sa, takže je to naozaj super a má to veľkú hodnotu u mňa. Cítite to aj v tých reštauráciách, že začínajú také podobné jedlá pripravovať, ako máte vy, že sa inšpirovali reálne, alebo lebo to nie je také jednoduché zase? Jednoduché to nie je, šťastie aj áno, ale asi je to normálne, si myslím, pretože aj vo svete to tak funguje, že keď niekto vidí niečo super, tak to akože ako keby chce mať aj on, alebo chce vytvoriť aj on, takže pokiaľ je to v tej rovine, že to není vyslovene kopírovanie, z čoho ja vôbec nie som zástancom, pretože to potom ako keby nemá žiadnu dušu, žiadne telo, nič, to jedlo, tak je to v pohode, aj keď sa človek inšpiruje. Tam už potom ako keby je otázka na jeho kreativitu, že do akej formy to dokáže pretvoriť v rámci tých svojich ako keby chutí a zmyslov a všetkoho. Je niečo, čo by ste chceli povedať ešte? Niečím sa pochváliť alebo niečo odprezentovať? Mám 4-mesačného syna, krásneho, zdravého. A ďakujem veľmi pekne. Máme obrovskú radosť aj so ženou. A chcel by som popriať každému veľa kulinárskych zážitkov a nech im to varí.